Hej, počkajte, poštár! Asi ten poštár nás nepočul. Musíme to otvoriť, ten pekelný stroj. Poď. Jak sa ten pekelný stroj otvára? Vyskúšam tým mojimi prstíkami otvoriť. No, dobra teda. Mám to, ale nejde mi to. Musíme asi tými tvojimi kľúčami to urobiť. Tak ideme na to tými kľúčami. Tento kľúčik, ten nefunguje. Ďalší, ani tento. Máš tam ešte niečo? Mám jeden, ale ten určite nejde. Pozeraj, A nemáš priveľký. vo vrecku ani ja nemám nič. Aha, mám niečo. Ale toto možno funguje. Ani za Pána Boha. Asi ani srnka netuší, ak sa to má otvárať. Ešte to tými mojimi prstíkami vyskúšam. Jau. A čo máš Ani ty v tom pravá, ani chrbáte? Ukáž? Počkaj, tu mám batoh vlastne. Počkaj chvíľu. Takže. Tu nič. Nie, ono sa to nezdá dobre. Dobre, dá. Tuto. No nedávaj si na čas. No. A voda pomôže? Môžeme skúsiť. No ešte si ho sem položím a poďme vyskúšať. Nejde to. A vyskúšame to vyliať? A radšej nie, to by sa pomokrilo. Ešte pozriem, čo v tom batohu mám. Zobrala som ešte z práčky bundu, či sa hodí. Kebyže mi zima je. A to bude asi Jarkina. To je jedno. Vyskúšam. Ja. Kov na kov, mohlo by ísť. No mohlo, ale nejde to. A Bohužiaľ. ešte, počkaj, vyskúšam kapucne, alebo rukav, to sa zíde. A to tam ani nestrčím. Musíme niečo iné vyskúšať. Ešte tieto krámy som tam našiel. Vyskúšajme žuvačky. Skús jednu. Ako? Skús jednu žuvačku. Dobre. Ja tam mám aj tú Orbit, aj tú mentosku, no Orbitky mi nechutia moc. Tak tu zoberiem. Tak, a mentosku. Skús obidve. Obidve? No. OK. Ups, skoro mi padla. Jak to smrdí. Možno si tam prdol. Nevadí. Táto ani za Boha. A tá ďalšia? No, A ani tá, tá. ani tá. Ešte ten vnúčik si u mňa tieto sluchatka zabudol. Chcel si mu ich dať? No, chcel. Slušné, Nefunguje. nemyslíš? Prosím? Slušné. Slušné. Nefunguje. Už by som ich aj donočil, no radšej to nebudem skúšať. Ešte som krabičku nevyskúšal. A tá som sa ani nevojde. Vnúčik ma naučil hrať bejsbal. Hádam, že to my využijeme. Asi to nefunguje. Tento pekelný stroj tiež nejde. Moja vnúčik mi dal ešte aj náramok. Vyskúšam, či to tým nepôjde. A myslíš si, že gumou to pôjde? Nemyslím. Tak asi nepôjde. Radšej si ho nechcem zničiť. A nevypadol tam kľúč. No choď po jeden kľúč. Dobre, idem. Aha, nejaké kľúče, ďalšie na vyskúšanie. Môžeme, poď. Poď, ideme. Ukáž mi tie kľúče. Vždycky to je najväčší. Takže, tento bude najväčší asi, či? Máme tento. Nefunguje. Tak ten najmenší musí byť. Tak potom najmenší. Hej, najmenší by to mal byť. Ktorý je menší? Dáme tento. A myslíš si, že to vôbec bude fungovať? No, nefunguje. No tak teraz nám zbýva tento, potom bude najmenší. Asi. Či dáme iný? Dajme tento. Hej. Ako? Čiau. No asi to je odtiaľ, keď to tam pasuje. A máme novinky. Pozriem sa ti ja na to. Noviny 2025. Neviem. Správa roka. Ariana Grande zaspieva Mizomenšťanom, aby nechali planetu detkov. CF3. A to čo je za blbosť? Neviem. Asi pôjde do vesmíru. No, aspoň Čo máme ďalšie? Vedeli ste.
Dnes začína Let's Dance. A to čo je za vec? Neviem, ale tu, že Let's Dance 2025. Zase to číslo. No zase tu je napísané. 2030 to asi začína. A ešte herci sú tu vymenovaní. A na akom programe? Počkaj. Zdá sa mi, že to je Jojka. Aha. No, ideme pozerať herci. Ferto Vanda, Handa Kalama, Hanna Andová, Fero Fortič a Arto Marto a Anna Banda. To budú asi, ktorí iba teraz a potom asi ďalšie kolo. Ja tomu nechápem aj tak. A tu je je tam nejaká rozprávka poviedka? moja. Super! To je obľúbené. Lev a myš. Išiel lev a myš ho zachránila. To je všetko? A že pokračovanie v ďalšom roku. A to je kedy? Neviem. Asi o 3 dní. No to si počkáme. PS, zničená planéta detkov, teraz je 2026. A není ešte niečo v tom pekelnom stroji? Nechaj ma, pozriem sa. A ktorý to bol kľúčik? Ten krúžkovaný alebo štvorčekovaný? Ja neviem. Asi ten štvorčekovaný vybereme. Pasuje. Je tam niečo! Ja ti tam niečo vidím. A čo si, slepý bože? Ale to si ani nenatáčam. Natač.